Keby som bol klavírny virtuós, možno by som hrával na kladívkovom klavíri. Keby som bol architekt, možno by som používal kladívkový papier na svoje projekty. Keby som bol Alan Edgar Poe, možno by som napísal kladivo na čarodejnice. Keby som bol nejaký chirurg, tak by som mohol kladívkom búchať po kolenách krásnych dám. A keby som bol, ale ja som iba básnik. Dozvedel som sa, že bude benefičná aukcia lepšieho sveta a ja chcem, aby tento svet bol lepší, tak som sa rozhodol, že dám svoj obrázok, môžete si ho kúpiť a pomôcť, aby tento svet bol lepší a aby sme spoločne udreli klinec po hlavičke, tak predsa len kladívko. Príďte si aj vy vydražiť obrázok spisovateľa Daniela Heviera a pomôžte tak vytvoriť lepší svet pre ľudí s mentálnym postihnutím. Organizátor? Mediálni partneri. Partneri? Viac informácií na